tlačila a aj som prehrala vlastne. Takže dobre som sa chytila na začiatku a prvý set to bol hlavne o tom, že ona spravila viac chýb. No a v druhom začala oveľa lepšie hrať, presnejšie údery, aj servis má oveľa lepšiu. Takže v druhom sete bola lepšia a v treťom to bolo také vyrovnané do 2-2. Potom som ju prejkla a nejak som to dotiahla so servisom z dnešného konca. Prebojovala si sa do semifinále, čaká na teba Viktória Kužmová. Ako sa tešíš na tento zápas? Tak veľmi sa teším, lebo ešte som ako nehrala som s nikým top 50 alebo top 100. A teším sa na zápas a aspoň vyskúšam, že ako je to hrať s takými babami. A budem asi viac uvoľnejšie a skúsim uhrať. Ďakujem pekne a držím ti palce.